Dobrý podvečer prajem všetkým tým, ktorí sa rozhodli byť tu s nami na tomto webináre. Moje meno je Zuzana Labašová, som z Komenského inštitútu a dnešný webinár by mal byť o tom, ako učitelia môžu podporiť seba ako nositelia zmeny v školstve, vo svojich triedach, ale aj školách. Budeme sa rozprávať o ročnom programe. Ročný program Komenského inštitútu je taká tá esencia toho, o čom Komenského inštitút je. Prvý ročný program sa otváral pred 9 rokmi a jeho hlavnou myšlienkou bolo povzbudiť, posilniť pedagogických lídrov, aby dokázali to skvelé, čo robia v triedách a vo svojich školách, posunúť ďalej a realizovať malé školské reformy vo svojich vlastných prostrediach, šité na mieru tomu kontextu a tým deťom, s ktorými pracujú. A v tomto chceme naďalej pokračovať, pretože je to program, ktorý je dlhodobý, osvedčený, je časovo náročný, ale zároveň vidíme skvelé výsledky po toľkých rokoch. A chceme osloviť tých, ktorí možno zvažujú, rozmýšľajú, počuli o ročnom programe Komenského inštitútu a veľmi radi by sme zodpovedali vaše otázky ohľadne toho, čo je ten ročný program Komenského inštitútu, čo to obnáša, čoho sa báť, na čo sa naopak tešiť. Takže túto hodinu by som rada využila v ideálnom prípade tým, že budeme odpovedať hlavne na vaše otázky, aby sme možno nejakým spôsobom vysvetlili nejasnosti, ktoré máte ohľadne tohto programu, ale zároveň by sme vám tak aj načrtli, ako prežívali ten ročný program jeho účastníci a účastníčky. A preto by som rada privítala tu aj našu hostku Lenku Duchovú, ktorá je absolventka KI 6, teda 6. ročného programu. Vítaj, Lenka. Ahojte, ďakujem veľmi pekne, Zuzi. A zároveň by som rada privítala Slava Matejku, ktorý je už taký náš veterán, pretože je absolvent 2. ročného programu. Čiže už uplynulo viac rokov od vtedy, kým si to absolvoval. Vítaj, Slavo. Ahojte, pekný podvečer vám prajem. Super. Takže ja by som rada možno najprv predstavila, že momentálne prebieha prihlasovanie do ročného programu, preto sme to chceli vlastne aj ponúknuť túto príležitosť spýtať sa priamo nás otázky, ktoré máte ohľadne ročného programu. A náš ročný program pozostáva zo 6 živých workshopov, ktoré sa začínajú v lete, v priebehu letných prázdnin a následne potom aj v priebehu celého ďalšieho roka. Ide o inovačné vzdelávanie a ako určite viete, inovačné vzdelávanie v rozsahu 50 hodín vlastne vám získa 3% platu navrch, takže ročný program je dokonca 100 hodín inovačného vzdelávania, čiže to znamená, že by navrch išlo 6% z platu. Ale to nie je úplne to najpodstatnejšie. To najpodstatnejšie, čo vlastne tvorí tú esenciu ročného programu Komenského inštitútu, je komunita zanietených učiteľiek a učiteľov, ktorí sú nastavení na možno rovnakú vlnovú dĺžku, sú rovnakej krvnej skupiny a v priebehu toho roku, ktorý by ste absolvovali s nami v ročnom programe, vlastne by ste si absolvovali 6 stretnutí pobytových na Zaježovej, vo vzdelávacom centre na Zaježovej. A potom následne aj pomedzi to by ste, vlastne tá druhá podmienka absolvovania tohto ročného programu je realizácia nejakého pedagogického projektu. A ten pedagogický projekt je niečo, čo je vaša srdcová téma, povedzme, čo by ste radi začali, rozbehli vo svojej triede alebo škole, ale možno až tak nemáte úplne odvahu, alebo možno úplne neviete, ako na to. A našou úlohou je pomôcť vám a podporiť vás v tom, aby sa vám ten projekt podarilo zrealizovať a aby v ideálnom prípade ste robili aj chyby, aby ste si odskúšali, čo funguje, čo nefunguje. Je to také laboratórium, kde vám poskytujeme v podstate bezpečné prostredie skúšať, experimentovať a radiť sa so skúsenými mentormi, ktorí vás budú tým procesom sprevádzať. A potom teda na záver
tak ako každé inovačné vzdelávanie si vyžaduje nejakú obhajobu, tak vlastne záver toho ročného programu pozostáva z obhajoby vášho pedagogického projektu s takým ohliadnutím sa za tým, čo sa vám podarilo, čo sa vám nepodarilo, čo fungovalo a čo sa dá preniesť na iné školy, iným učiteľkám a učiteľom, ktorých tá téma možno takisto zaujíma, ale takisto možno sa trošku boja, nevedia ako na to, nevedia ako začať. Čiže našim cieľom a našou predstavou je, že na konci každého ročného programu budeme mať ďalších 20 pedagogických lídrov, ktorí dokážu odovzdávať to svoje know-how, odovzdávať to, čo sa naučili, to, čo si vyskúšali, to, čo zrealizovali ďalej ďalším učiteľkám a učiteľom. Aby sa v podstate to dobré, čo v slovenskom školstve máme, odovzdávalo a šírilo ďalej na školy a k učiteľkám a učiteľom, ktorí o to majú záujem. Takže ja budem veľmi rada, ak príjmete moju výzvu a budete sa pýtať otázky, pretože je to hlavne o tom, že vám chceme to objasniť. A zároveň by som teda už prenechala viac to slovo našim hosťom. A mojou prvou otázkou možno bude, kým vy všetci ostatní si vymyslíte otázky, ktoré by ste sa chceli spýtať, že Lenka, Slavo, prečo ste sa vy prihlásili do ročného programu? Leni? Takže ja som sa prihlásila kvôli tomu, že asi v takomto čase približne pred rokom, 2, posledný bol 2022-2023, takže v 22. Som bola 6. rok učiteľkou a chýbala mi nejaká taká motivácia posúvať sa ďalej, lebo som prechádzala rôznymi vzdelávaniami, ktoré ma možno neobohatili tak, ako by som potrebovala v tej téme, na ktorú som sa prihlásila. A tak nejak už dlhodobejšie som mala Komenského inštitút a ich ročný program v hlave. A keď vyšla výzva, že možno sa prihlásiť, tak som sa potešila, tak som si to nechala preležať v hlave a vedela som, že chcem kvalitné vzdelávanie nejaké a že sa naozaj potrebujem ako učiteľka posunúť ďalej, ak chcem pokračovať v tomto zamestnaní a potrebovala som nakopnúť a vedela som, že mám v sebe potenciál a že chcem niečo robiť inak a to všetko sa sklbilo v tom, že keď som si prečítala, že čo všetko mi môže dať ročný program Komenského inštitútu, takže to by malo byť to práve. Tak som sa prihlásila. Ďakujem. Slavo, ty si v tom čase už bol riaditeľom školy. Ano. Čo pritiahlo teba k tomu? Bolo tam viacero faktorov. Bol som začínajúcim riaditeľom v tej dobe, myslím, že 3. rok typujem, neviem si to teraz rýchlo vyrátať. Ale my sme mali už niekoľko rokov dozadu predtým skúsenosti so živicou skrz aktivity zelenej školy. A tie skúsenosti boli veľmi dobré. A hlavným takým motivačným faktorom bol prvý ročník, ktorého sa zúčastnili moji 2 kolegovia, Ľubka Bezeková a Miro Kseniak, so svojimi mikroprojektmi a ja som tak zvedavo vždy obchádzal okolo nich, že a čo tam robíte a prečo ste tam boli zo pár dní a prečo idete zase a podobne. A obidvaja prišli z každého stretnutia veľmi namotivovaní, s novými nápadmi a veľkým takým pridaným bonusom toho všetkého bolo, že pracovali teda na svojich mikroprojektoch, ktoré prinášali už v rámci toho prvého roku ich pôsobenia v Komenského inštitúte určité zmeny v našej škole. A ďalším takým veľkým bonusom a vlastne výzvou, a prečo som sa rozhodol ísť do toho 2. ročníka, bolo, že už v tej dobe mali pridelených mentorov. K nám do školy chodil David Králík a Martina Chalachánová, obidvom kolegom, a ja som to vtedy o mentoringu počul veľmi málo. Ale videl som, že keď došli mentori, že moji 2 učitelia sa zrazu zatvorili niekde v kabinete a vyšli po hodine znovu vysmiatí, namotivovaní s ďalšími zmenami, ktorých som sa občas bál, že čo z toho zase bude. A bol som veľmi zvedavý, že čo to je vlastne za proces. No a na základe tej mojej zvedavosti a toho, že to prebiehalo, tak vznikol môj mikroprojekt do ďalšieho ročníka a s tým som sa teda hlásil do toho 2. ročníka. Veľmi som sa na to tešil.
Super, vďaka. Slavo, ty to nazývaš mikroprojekt, lebo vtedy sa to tak volalo, teraz to nazývame Áno, pedagogický projekt, ale je to v podstate presne to isté. tak. Ja by som ešte doplnila, že keď sa náhodou pýtate, že či je to ten správny program pre mňa, my veľmi zámerne hľadáme počas každého ročného programu veľmi rôznorodú skupinku, čiže budujeme triedu, ktorá je rôznorodá a ktorá sa môže od seba navzájom aj učiť, aby nebol ten proces učenia len z hora nadol, od lektora k tej skupine, ale naozaj aj medzi v tej skupine navzájom. A preto berieme v ideálnom prípade 5 študentov pedagogických fakult, 5 začínajúcich učiteľov, učiteľiek, 5 skúsených učiteľiek, učiteľov a 5 zástupcov, riaditeľov, zástupkyne, riaditeľky, aby sme vytvorili veľmi rôznorodú skupinu. Samozrejme, nie vždy je toľko, vlastne sa nám to namieša takto ideálne, ale snažíme sa priblížiť za každým k takémuto nejakému ideálu, ktorý máme. Máme tu aj prvú otázku a už sa to týka v podstate aj tých pedagogických projektov. Keby ste mohli, Lenka, Slavo, predstaviť, že čo bol ten váš zámer, s ktorým ste tam išli. A tá otázka je vlastne, že nakoľko musí byť tá téma toho projektu už jasná, keď do toho vstupujete. Tak možno keby ste vy priblížili ten proces, že ako sa to u vás rodilo. Začnem? Slavo, dobre, tak začnem. Môžeš, Lenka, tak si dáma, máš prednosť. U mňa bola téma, vlastne ja som písala svoju prihlášku s tým, že som mala tému, ktorá bola zameraná na jednu oblasť a to bolo konkrétne kritické myslenie žiakov. Ja som vždy mala blízko k tomu, že, a ešte stále mám, že sa snažím u žiakov rozvíjať nielen vedomosti, ale hlavne ísť po zručnostiach a mám také 3 top a to je, že kritické myslenie, emócia alebo empatia a komunikácia. A keďže som prežila s tými žiakmi dištančné vyučovanie a vnímala som to, ako sa tie deti vrátili do tej školy a všetky tieto 2 oblasti z týchto 3, a to je konkrétne komunikácia a nejaké tie emócie a empatia voči svojim spolužiakom, bola na inej úrovni možno. Aj za ten rok sa to stihlo u tých žiakov zmeniť. Tak toto boli tiež oblasti, ktoré som ja zvažovala na svoj pedagogický projekt. A vlastne hneď na prvom stretnutí v Záježovej, kde sme prišli so svojimi nejakými predstavami, sme zistili, že si tam počas toho víkendu určite tú tému vykryštalizujeme, učíme si ciele tohto nášho projektu a možno si predstavíme, ako by to v praxi všetko mohlo vyzerať, že čo za ten rok naozaj u tých žiakov viem dosiahnuť a čo chcem dosiahnuť. To znamená, že áno, je asi dobré, ak človek má tú svoju tému alebo oblasť, že postrehol na svojej škole niečo, v čom by chcel tú svoju školu, triedu, kolegov posunúť, ale je úplne v poriadku, ak potom na tom prvom stretnutí zistí, že môžem ísť trošku doľava, doprava v tejto téme a upraví, že tá celá téma sa potom vie trošku vykryštalizovať už priamo v Záježovej počas prvého víkendu spoločného. Leni, ty si, pokiaľ si dobre pamätám, mala v prihláške vlastne kritické myslenie a nakoniec sa tvoj projekt zvrtol trochu iným spôsobom, že to naozaj išlo do tej komunikácie a rozvoju empatie. Čiže možno ešte Slavo, ťa poprosím, keby si ty. Ja som bol trošku špecifikum v tom, že mal som veľmi dobre vykryštalizované stanovené ciele už hneď na začiatku. Bolo to aj vďaka tomu, že v podstate môj mikroprojekt bolo vzájomnom mentoringu na škole, pretože David aj s Maťou ma inšpirovali v tom a videl som, že čo to prináša taký v podstate jednoduchý štrukturovaný rozhovor pre kolegov a ako ich dokáže nakopnúť a motivovať k ďalšej práci. Tak ja som veľmi špekuloval s myšlienkou začatia teda vzájomného mentoringu na škole medzi kolegami, takou jednoduchou formou. My sme absolvovali také úvodné školenie, lebo hneď v projekte som si nastavil supervíziu a spolupracovali sme vtedy s organizáciou LEAF a vlastne David Králík, Vierka Lasáková a Janka Balažová nám robili supervíziu v tomto projekte a ja som mal presne stanovený počet mentoringov vlastne, že koľko by sme mali absolvovať v rámci školského roku vzájomných, koľko kolegov bude zapojených do tohto projektu a predpokladaný výstup.
ale zažili sme situácie aj v rámci nášho ročníka, že viacero kolegov malo, poviem v úvodzovkách, len skvelý nápad a samotná zákazka alebo samotný ten projekt sa vykryštalizoval vlastne v priebehu tých prvých stretnutí, čiže mali hneď od začiatku nejakú pomoc a konzultácie, kde sa prehodnotili ciele alebo nadstavili ciele a presne sa pomenoval ten projekt, takže niekedy stačí, zase zopakujem, len v úvodzovkách mať ten dobrý nápad a nebáť sa s ním prihlásiť a na základe toho dobrého nápadu sa ten projekt samozrejme posúva ďalej. Stalo sa nám v rámci nášho ročníka, že aj v rámci vypracovaného zadania nastali situácie, buď zmena pracoviska alebo akékoľvek komplikácie, ktoré prináša bežný život a celý tým Komenského inštitútu nám bol veľmi nápomocný, ako aj takéto krízové situácie riešiť a naozaj každý z nás mal oporu, že akákoľvek situácia je riešiteľná, len proste musíme komunikovať. Uh-huh. Ja možno len z toho pohľadu organizátora, my vlastne keď vyplňate prihlášku a možno ste už na ňu pozreli, že ako vyzerá, je dosť komplexná, ale vlastne nejakým spôsobom už očakávame, že viete, s akou témou chcete prísť. A sú takí, ktorí už možno majú veľmi jasnú predstavu, a sú takí, ktorí možno vedia, že toto je moja srdcová téma, že naozaj sa chcem venovať hodnoteniu, povedzme, alebo sa chcem venovať klíme v triede. A čo sa týka tej témy alebo oblasti, tam to máme, že veľmi široko postavené. Malo by sa to týkať školy, školského prostredia, ale sú učiteľky, učitelia, ktorí sa zameriavajú na svoju triedu. Sú takí, ktorí sa zamerajú na nejakú tému a skôr sa sústredia na šírenie tej témy alebo zdokonalovanie metód možno, alebo tej didaktiky v určitej téme. A potom sú takí, ktorí sa zameriavajú na iných učiteľov, na svojich kolegov. Čiže je to veľmi naozaj rôznorodé a snažíme sa nechať vám, alebo poskytnúť vám ten priestor, aby ste sa v tom vy našli, aby to bolo niečo, čo vy, s čím sa vy viete identifikovať, stotožniť, čo je pre vás naozaj, že máte tam nejaké emočné puto s touto témou. A toto nám stačí na začiatok. Vlastne treba to uviesť do tej prihlášky, pretože vlastne posudzujeme tie prihlášky aj na základe tej témy. Nie toho, ako do hĺbky to máte premyslené, ale toho, že akej téme sa chcete venovať, aby sme vedeli vyskladať znova veľmi rôznorodú skupinku, ktorá sa bude vedieť doplňať aj v tých témach, ktoré chce riešiť. Potom sa prvýkrát stretávame, ak vás vyberieme do toho ročného programu, tak prvýkrát sa stretávame v júli na prvom workshope, ktorý bude aj o tom, ako si nastaviť ten pedagogický projekt. Je v podstate zameraný na to a vtedy budeme dlho a intenzívne sedieť spoločne a rozmýšľať, že ako by sa tá vaša srdcová téma dala za jeden rok, v priebehu toho jedného školského roka zrealizovať, tak aby sme videli, či to, čo ste si vymysleli, funguje, či dokážete dosiahnuť nejaké výsledky a posunúť ich ďalej ostatným ako nejaké know-how, ktoré ponúkate. Zámerne odrádzame záujemcov o štúdium v ročnom programe od toho, aby si nejaké veľkolepé, obrovské ciele dávali, že malo by to byť naozaj že malé sústo, ktoré dokážete počas bežnej výučby, počas vášho úväzku ešte ako keby nad rámec realizovať. Takže vôbec sa nemusíte bať toho, že to musí byť niečo absolútne inovatívne, bombastické, veľkolepé. Je to naozaj, že snažíme sa ponúknuť vám ten priestor, aby ste nejaký malý štart, malý spustenie niečoho nového priniesli do tej vašej triedy alebo školy. A v priebehu, a Slavo to už aj povedal, že určite si nastavíte aktivity, ktoré nevídu, ktoré sa nepodaria, a to je úplne v poriadku. Na to sú tam vaši mentori, ktorí vás budú sprevádzať, na to sme tam my. Ale je veľmi dôležité, čo povedal, že treba o tom komunikovať. Aby sme si naozaj že veľmi otvorene povedali, že toto nefunguje, OK, čo idem robiť namiesto toho, čo by mohlo fungovať. Poďme rozmýšľať. Je to celý taký živý proces v priebehu toho roka, kde spoločne hľadáme, že ako by to mohlo fungovať. Nie je to taký ten projekt pre projekt, ktorý proste, že formálne nejakým spôsobom si odkvačneme. My naozaj nás reálne zaujíma, ako to autenticky v tých vašich školách funguje,
ako na to reagujú decká, ako na to reagujú kolegovia, či to dosahuje, či to smeruje k tomu cieľu, ktorý chcete, aby to dosiahlo, a keď nie, tak poďme hľadať nejaké nové spôsoby, aby to fungovalo. Super. Keď si to tak pozriete s odstupom času, Lenka rok po skončení, Slavo 6-7 rokov, ako to vnímate, že čo je to, čo vám možno ročný program dal s odstupom toho času? Lenka, môžeš asi štandardne začínať ty, ak ti to Dobre. vyhovuje. Dobre, díky. Tak čo mne dal rok v Komenského inštitúte? Ja som to tak nazvala a Zuzi, myslím, že si to v úvode aj tak spomenula, že nájdeme ľudí s našou krvou. To znamená, že ja tomu hovorím, že mne dal transfúziu pedagogickej krvi. Že som potrebovala vymeniť tú svoju krv, to celé fungovanie a vlastne naštartovať ten svoj celý obehový systém, a to som dostala počas tohto roka, a to v rôznych dávkach. A čo by som spomenula, tak určite vzdelávania, ktoré sme tam mali, lektori, ktorí sa pri nás striedali, tie všetky dvere, ktoré nám otvorili a ukázali, že dá sa to aj inak, vieš inak hodnotiť, môžeš inak hodnotiť, môžeš deťom priniesť viac kritického myslenia. To je jedna zásadná vec, že to vzdelávanie naozaj bolo efektívne a ja ako človek, ktorý si potrpí na to, aby čas, kde trávim, aby bol efektívny, tak tie 3 dní, keď sme sa tam stále stretli, boli 100% efektívne od začiatku až do konca. Takže to vzdelávanie. Potom komunitu ľudí. Chcem vyzdvihnúť, že tak ako si hovorila, že sa tam namixujeme rôzne, a ja som prvé víkendy žasla nad tým, že tu sedím s riaditeľmi, začínajúcimi učiteľmi z celého Slovenska a že ako sme naladení na jednej vlne. Že zrazu som mala pocit, že nie som iba v tej svojej zborovni, kde možno je 1 alebo 2 ľudia naladení tak, ako som naladená ja, lebo sú takéto zborovne na Slovensku, ale že som bola v miestnosti, kde všetci ľudia chceli robiť veci inak. A potom transfúzia krvi pedagogickej prešla aj cez ten projekt, kde som zistila, že popri tom, ako učím, viem urobiť niečo navyše, chcem urobiť niečo navyše. A aj keď som sa musela prekonávať, ale s podporou aj Komenského inštitútu, aj svojej mentorky sme to zvládli. A myslím, že celkovo to bol prínos. A taký bonus plus, čerešnička na torte toho celého, čo mi to dalo, že to všetko prebiehalo v krásnom prostredí. A že tie víkendy tam naozaj prichádzali sme ako učitelia po celom týždni odučenom, možno vyfľasnutí, a odchádzali sme plní energie a tešili sme sa na ďalšie stretnutie. Takže to všetko, taký mix všetkého mi dal a naštartoval ma tento rok. Super, ďakujem Lenka. Slavo? Ja by som zopakoval veľa vecí po Lenke, ale otočím to úplne ináč. Opíšem vám dnešný deň. Išiel som klasicky do práce. V rámci pracovného dňa som riešil jeden, nazvime to, pohospitačný rozhovor a takisto jednu hospitáciu. Krásnym bonusom je, že hospitácie nerobím takým klasickým štýlom, ale skôr mentorsky. Okrem teda ďalšej byrokracie, okrem toho, že aj som učil dnes, tak po 12. rýchlo som zhotol obed a išiel som na Bzovík, pretože s kolegami som viedol jeden workshop, takže teraz som ešte na ceste domov prakticky, ale toto je tiež vyústením po tých rokoch, že aké dvere sa mi otvorili vďaka Komenského inštitútu, lebo my sme začali teda v rámci aj toho môjho projektu s mentoringom vzájomným, ktorý nám veľmi posunul kultúru, čo sa týka zamestnancov u nás na škole. Okrem toho mi to otvorilo dvere do spolupráce s Komenského inštitútom v rámci mentoringu ohľadne ďalších ročníkov a práce na projektoch ďalších kolegov. Okrem toho nás to posunulo v tom, že aj ten môj mikroprojekt, v podstate veľmi jednoduchý nápad obyčajného riaditeľa, kde si z dedinky mal efekt ten, že organizácia Leaf si z toho spravila produkt premena škôl znútra. Že stačil veľmi jednoduchý nápad a vznikol z toho
veľký projekt, ktorý zmenil kultúru v mnohých ďalších školách, ktorí sa zapojili do tohto projektu. Okrem toho, ďalšie otvorené dvere bola už spolupráca alebo práca v rámci regionálnych centier podpory pre učiteľov, pretože vďaka tomu, čo som absolvoval v Komenského inštitúte a aké ďalšie dvierka sa mi otvárali, tak mám možnosť pracovať ako mentor už aj v rámci RCPU. A vlastne v pozadí tohto celého a všetkých týchto zmien a otvorených dverí je sieťovanie, pretože v rámci tej práce v Komenského inštitúte spoznáte nespočet inšpiratívnych, úžasných ľudí, ja som nespoznal tam človeka, ktorý by nebol ochotný pomôcť. Máte komu zavolať, máte na koho sa obrátiť, ak niečo potrebujete. Môžete riešiť veci po telefóne, môžete sa osobne stretnúť, môžete navštíviť x rôznych škôl. Takže to sieťovanie má neskutočnú silu a spoznáte naozaj neskutočne veľa inšpiratívnych ľudí. Ďakujem krásne. Bol ten váš projekt, že Slavo to už tak otvoril v podstate, že či to bol jednorázový projekt, alebo že či v ňom naďalej pokračujete, lebo vlastne tá ambícia a cieľ a sen Komenského inštitútu je, aby toto bol taký, že rozbeh, inkubátor, laboratórium, odkiaľ sa to môže potom rozkotúľať po celom Slovensku. Takže ako to bolo u vás? U mňa to je aktuálne takto, keďže ja som rok po, že aktuálne pôsobím aj ako učiteľka na škole, ale aj ako mentorka v regionálnom centre podpory. To znamená, že ak táto oblasť empatie a pocitov mi bola blízka, tak je to stále oblasť, ktorú aj na svojich hodinách, ktoré ešte učím na škole, sa snažím s deťmi ďalej prehlbovať a dávať aktivity, ktoré empatiu zvyšujú. A vydala som aj pri svojom projekte príručku, v ktorom je shrnutý tento môj projekt jednoducho, takže ak na ňu nejakí učitelia naďabia, tak vedia sa ňou inšpirovať alebo niektoré aktivity, ktoré by sa im hodili do ich pedagogickej praxe, vedia využiť. A aktuálne aj ako mentorka chodievam po školách v regióne Košice okolie, kde vlastne aj toto je téma, ktorú ďalej šírim medzi učiteľmi s tým, že im viem povedať aj svoje vlastné skúsenosti, že nie je to iba teória, ktorú som od niekiaľ zozbierala, ale tým, že som sa tomu venovala jeden školský rok, tak vlastne viem tým učiteľom podať aj know-how, aj to, na čo si majú dávať pozor, aj to, čo možno nebude fungovať, tak, aby to nebola iba teória, ale že to viem posúvať ďalej. Takže takýmto spôsobom sa šíri môj projekt aktuálne ďalej. Ďakujem. Slavo, ty si to už naznačil, možno skús. Áno. Hej, pomenoval som už vlastne, že ten môj mikroprojekt mal jednak aj celoslovenský dosah v rámci toho iného produktu premeny škôl znútra. Ale čo sa týka našej školy, lebo však my sme ostali na tej našej lokálnej úrovni, tak neostali sme pri tom prvom roku, ale pokračovali sme intenzívne aj druhý rok, kde mentoring sme mali postavený na slobodnej vôli, čiže v rámci môjho projektu nie každý učiteľ sa zapojil do tohto projektu, ale niektorí kolegovia videli efekt počas toho prvého roku, čo to prinieslo, tak v ďalšom roku sa zapojil vyšší počet učiteľov a bolo nás takmer 3/4 pedagogického kolektívu, ktorí išli do tohto projektu vzájomného mentoringu. Potom prišla korona. Tam sa nám systém rozbil, nedokázali sme si predstaviť pri všetkých povinnostiach ešte si robiť nejaký vzájomný mentoring, ale tie vzťahy, ktoré boli medzi kolegami a vytvorené nejaké také podporné dvojice, trojice ostali aj v tomto období. A kolegovia si už tak spontánne zvykli pomáhať, že kto čo potrebuje, tak mimovoľne to pokračovalo ďalej. Po tom dvojročnom období sme sa cítili tak dosť unavení. Veľa som aj polavil z nejakých takých formálnych povinností a kolegov som nenútil, ani predtým som ich nenútil, to som zle vyjadril, ale nepomenovali sme si možnosť, že to potrebujeme, ale stále to ostalo na takej kolegiálnej úrovni, že vieme si spraviť takúto podporu a prísť si na hodiny. Ale ako plynuli ďalšie roky, tak ustrnulo to, čiže malo to vývoj taký, že
že momentálne ten projekt nie je ako štrukturovaný a nerobíme si vzájomný mentoring, aby sme si to mohli pomenovať, že to prebieha. Ale vznikli už ohlasy, že chceme sa k tomu vrátiť, takže plánujem budúci rok dať túto ponuku znovu, lebo kolegovia si zažili, že malo to veľmi veľký efekt, ale už v podstate niekoľko týždňov pracujem na ďalšom takom zaujímavom produkte, čo je tiež prínosom tohto projektu. A je to tá nepopulárna kontrolná činnosť riaditeľa, tie hospitácie, ale keďže to robím tým mentoringovým rozhovorom, plus navyše dostanú každý z vyučujúcich veľmi, tak ako to oni hodnotia, veľmi hodnotný materiál po tom rozhovore, kde majú pomenované všetky svoje výzvy, všetky bonusy, ktoré priniesli na tej hodine, ale aj ich individuálne stanovený cieľ, aj dobu, aj ľudí, ktorí chcú do toho zapojiť a podobne. Takže pre mňa je toto momentálne veľmi taká príjemná výzva, ako pracovať so svojimi kolegami, akým štýlom sa individuálne posunúť na škole, tak aby každý učiteľ mal príležitosť v bezpečnom prostredí pedagogicky rásť ďalej. A momentálne v tomto období to pokladám za úplne zlatý grál fungovania našej školy. No a to, čo spomenula... Prepáč, že v tom mentoringu v podstate pokračuješ aj na iných školách teraz v rámci regionálneho centra. No a to, čo povedala Lenka, ďalším takým veľkým bonusom je to, že pracujeme teda v rámci RCPU, kde ten mentoring ponúkame aj na iných školách. A tak, ako som spomenul našu školu, pokiaľ ktorýkoľvek učiteľ naberie tú odvahu, že pustiť si na tú svoju hodinu ten ďalší pár očí a má chuť teda naozaj rásť, tak si myslím, že to je najbezpečnejší prostriedok pre toho učiteľa, ako sa po svojich individuálnych krokoch posúvať ďalej, lebo je to naozaj stanovené cielené na toho učiteľa, ktorý sa chce posunúť. Super. Musím teda spomenúť aj tie menej populárne súčasti Komenského, teda ročného programu Komenského inštitútu. A to je niečo, čo tak vzbudzuje paniku a des u mnohých účastníkov, ktorí sa o tom dozvedia. A to je šírenie vlastne toho know-how ďalej, kde možno poprvýkrát vo svojej kariére alebo v práci sú vystavení tomu, že by mali ako keby rozprávať pre médiá, posúvať tie informácie ďalej, zdieľať to s ostatnými, či už prostredníctvom tlačových správ, alebo rozhovorov pre médiá, alebo prostredníctvom nejakej aktívnej výzvy v učiteľských skupinách, alebo tvorbou metodickej príručky, ako Lenka spomínala. Takže ako ste to vnímali vy? Slavo, môžeš začať. Dobre, to je obľúbená tvoja téma. No, ja som také špecifikum, že nebojím sa tých vízie, proste, kde ma postavia, príde taká kamera, alebo čo, že nemám problém niečo povedať. Potom sa čudujem, že čo som povedal, ale dúfam, že väčšinou rozumne. No, ale teda reálne, hej, že čo sa dialo. Jasné, že jedna z tých vecí bola, že nejakým spôsobom sa propagovať, medializovať alebo dať na vedomie, že takéto niečo sa deje. Dostaneme sa do rôznych situácií. Naozaj, niekedy to boli kamery, niekedy to bola tlač, niekedy to bola tá vytlačená brožúrka. Ja poviem úplný extrém, čo teraz asi nebude hroziť, ale dostal som sa do situácie po 2 rokoch, že teda robil som príhovor pre prezidenta a vystúpil som tam s ním, takže to už bol asi taký ozaj, že zvláštny extrém, ktorý si veľmi vážim, že som sa dostal až do takejto situácie. Ale netreba sa toho báť, lebo ak máme v hlave ten náš projekt, na ktorom sme pracovali, vieme, na akom cieli pracujeme, vieme, aké prostriedky tam používame, vieme, čo sme zažili. Ako pre mňa je skvelé byť autentický. Však nemusíme byť úplne geniálni vo všetkom, ale keď vieme pomenovať tieto dôležité veci, na ktorých robíme a aký máme úmysel a prečo to robíme, tak si myslím, že aj vďaka tej medializácii dokážeme to posolstvo odozdať ďalším kolegom a môže im to niečo priniesť, lebo mnohí z nás bývajú, že sme na tom svojom piesočku, sme uzatvorení, máme všelijaké výzvy, ale častokrát potrebujeme nabrúsiť tú sekeru a dostať nejakú energiu a nejaký podnet
No a vďaka tej medializácii sa dostaneme k takýmto zdrojom. Takže ja by som sa toho nebal. Proste buďme prirodzení, povedzme si to, čo chceme zazdieľať a to, čo reálne robíme. A myslím si, že tým dokážeme inšpirovať veľa ďalších ľudí. A to pokladám za ten najväčší bonus. Ďakujem. Lenka? Ja som druhá strana tejto krásnej mince. A ja chcem povedať, že všetko na projekte som ako tak zvládala, až na to, že tu niekde v hlave som vždycky mala, že je potrebné šíriť tento projekt a nie som práve osoba, možno tak nepôsobím, ale nie som osoba, ktorá by mala potrebu ísť niekam pred kamery alebo písať nejaké články. A každopádne som vedela, že je to súčasť tohto projektu a stále som to tam v hlave niekde mala a snažila som sa to oddiaľovať. To bola moja taktika, v ktorej mi však veľmi pomohla moja mentorka, ktorú, ak počúva, srdečne pozdravujem a ďakujem, pretože ona vedela tak odbúrať tie moje nepríjemné pocity, to povedzme, z toho, že niečo také je predo mnou a vedeli sme tak nejak spoločne, vďaka spoločnej komunikácii, už vtedy, keď to bolo naozaj potrebné, vymyslieť taký akčný plán, že akou formou by sa to dalo a ktorá z týchto foriem mi vyhovuje na to, aby som zazdieľala svoj projekt. Lebo ja som rozumela, že o tomto projekte by bolo vhodné dať vedieť ďalej, aj že to môže byť inšpiráciou ostatným, a len nie každá forma by bola príjemná. Takže tu mi bola veľmi nápomocná moja mentorka, ktorá vedela asi tak vygenerovať, že ktoré formy by sme spoločne zvládli a tie sme spoločne zvládli. Takže myslím si, že v rámci celého tohto projektu môjho, ak som sa v niečom najviac prekonala, lebo robiť veci navyše, alebo to, že som vedela, že čo chcem dosiahnuť, to je jedna vec, ale urobiť aj to také nepríjemné, čo asi každého z nás v niečom čaká, tak to je druhá vec a zvládla som aj to. Takže to bolo moje také najväčšie prekonanie vďaka tomu celému roku a projekt šiel ďalej a šíril sa a ja som spätne za to veľmi vďačná. Takže aj za túto časť tohto projektu som veľmi vďačná, že ju mám za sebou. A že už aj do budúcna viem, že toho zvládnem viac, ako si myslím v tomto smere. Zas, aby sme nebudili ten dojem, že neočakávame od každého účastníka, ako aby písal prejavy pre ministrov a prezidentov, alebo aby bol v hlavných správach RTVS, hej, že to není úplne cieľ, ale aj to môžu byť spôsoby, ako sa to šíri a sú to veľmi efektívne spôsoby. A keď chceme budovať pedagogických lídrov, tak často naozaj je potrebné aj prekonávať tú komfortnú zónu a ja veľmi oceňujem, že Lenka a ktokoľvek iný jednoducho išli do toho a napriek tomu, že tam bol strach, že tam bol nejaký odpor voči tomu, že naozaj si to vyskúšali a znova, že nenechávame ich v tom samých, tých učiteľov, učiteľky, ale dostávajú podporu jednak od svojich mentorov, ale aj vlastne od organizátorov, s ktorými môžu kedykoľvek čokoľvek konzultovať a majú aj tú nejakú podporu v tom šírení a v tej medializácii. Ja by som, Zuzka, ešte spomenul z tohto pohľadu, že síce to bolo pre absolventov, ale týka sa Komenského inštitútu, že mali sme možnosť absolvovať workshopy s Mary Stracenskou ohľadne práce s médiami. To bol tiež taký bonus navyše, kde sme si skúšali reálne teda ako vystupovať, možno akou formou odpovedať a podobné naozaj praktické rady. A tiež obrovským bonusom bolo, že pokiaľ sme boli nejak súčinní pri určitých konferenciách a propagovali sme náš projekt alebo vystupovali sme v rámci Komenského inštitútu, tak častokrát sme mali, ak aj nie stabilne, že nášho dlhého mentora na celý ten proces, tak nám bol ponúknutý nejaký kauč, ktorý nám vedel pomôcť tou prezentáciou a samotným vystupovaním. Takže aj z tohto pohľadu aj počas toho prvého roku bola nesmierna pomoc Komenského inštitútu, že aj cieľene na konferencie alebo na nejaké vystúpenia vždy sme sa mali na koho obrátiť a s kým to natrénovať. Ďakujem, Slavo.
Máme posledných 15 minutiek tohto webináru, takže ak vám ešte niečo vrta v hlave a chceli by ste sa dozvedieť, tak teraz je ten čas, kedy sa môžete pýtať otázky a kedy vám ich naživo zodpovedajú účastníci nášho ročného programu, ale aj ja v tej pozícii organizátora. Zároveň ešte sme nespomenuli jednu dôležitú súčasť toho ročného programu a to sú mentory, napriek tomu, že teda už o nich tak okrajovo hovoríme, ale každý jeden účastníčka dostane dostane prideleného mentora alebo mentorku a všetci títo mentori alebo mentorky majú mentorský výcvik, čiže sú experti v tom, ako mentorovať, ako sprevádzať svojich kolegov a zároveň si zažili tento celý cyklus ročného vzdelávania, čiže presne vedia, že v akom ste rozpoložení, v akej ste fáze, čo je potrebné urobiť. A vlastne tou pridanou hodnotou toho programu je, že naozaj ste v tom není sami, ale že máte toho človeka na telefóne, ktorý vás prevádza, povzbudzuje, keď máte krízu, pomáha vám posunúť sa, keď neviete ako ďalej. A Lenka tu už spomínala svoju mentorku, že naozaj sú to často ľudia, ktorí vám pomôžu že prekonať nejaké tie osobné neistoty, bariéry a povzbudiť vás, aby ste to nevzdávali a zároveň aj zdieľať také tie svoju cestu a svoje skúsenosti, ktoré z tej profesionálnej sféry majú. Neviem, či by ste, Lenka, Slavo, chceli k tomu ešte k mentoringu doplniť niečo? Ja možno môžem. Sorry, Slavo. Môžeš, Lenka. Ja iba krátko, že to bolo prvýkrát, čo ja som sa stretla vo svojej pedagogickej praxi s nejakou takou podpornou osobou. Lebo fungujeme na školách, kde máme nejaké vedenie, máme nejakých kolegov, ale toto bola osoba, ktorú som ja dostala ako pridelenú, ktorá tu pre mňa celý rok bola a riešili sme spoločne, čo mi ide dobre v rámci môjho projektu a čo mi nejde dobre. A naozaj som mala, ja by som to nazvala, že veľmi silná podporná funkcia tu je, že v každom okamihu, keď človek už by nevedel, ako ísť ďalej, tak ten mentor mu to vie nasvietiť z druhej strany alebo povedať, dobre, tak teraz toto nechajme a poďme sa pustiť do niečoho iného. To znamená, že možno niečo, v čom by som sa ja utápala 2 mesiace v rámci toho projektu, že niečo mi nefunguje, tak ako povedal Slavo, že to sa niekedy stane, tak na to tam máte tú osobu. A je to úplne iné partnerstvo, ako sa učiteľ stretáva so svojím zástupcom alebo s riaditeľom alebo s nejakým kolegom. Že tí mentori naozaj na to idú inak a tým pádom je to veľmi podporné počas tohto roka. Ja ťa doplním, Lenka, že ty si to pekne nazvala partnerstvo, lebo zase, aby sme neočakávali, že mentor nám povie ako na to. Hej, to je práca nás, ktorí sa prihlásime do Komenského inštitútu a je to naša zodpovednosť, náš projekt a mentor nás môže sprevádzať partnersky, takže nerieši situáciu za nás, ale stojí pri nás. A ja ešte otočím trošku iný pohľad. Spomenul som tú otvorenú komunikáciu, čo stále si myslím, že je gro a veľmi dôležité, aby fungoval aj ten mentorský vzťah. Spomínam to kvôli tomu, ale z opačného pohľadu, že ten náš život prinesie mnohokrát veľmi ťažké situácie aj v bežnom živote, nielen v tom profesnom. Mne sa stala situácia, že robil som mentora jednému kolegovi, ale život priniesol určité zmeny, s ktorými som sa potreboval dlhšiu dobu vysporiadať a nebolo to jednoduché. A mne veľmi pomohlo, že v tejto fáze som to mohol odkonzultovať s Komenského inštitútom a kolegovi bol pridelený iný mentor a ja som už nemal tú povinnosť a zodpovednosť voči nemu, lebo som ju nezvládal. Ale naozaj je to vďaka tomu, že som to dokázal odkomunikovať, aj keď to bolo veľmi náročné. Čiže aj v rámci projektu, keď sa niekomu stane nejaká situácia a tých situácií môže byť x a naozaj náročné, tak netreba váhať a naozaj byť otvorený a mať tú dôveru voči svojmu mentorovi, aj voči Komenského inštitútu, pokiaľ budete v rámci projektu a naozaj si odkomunikovať tieto veci. Veľká vďaka. Máme posledných 10 minút.
Tak možno ešte buď počkáme na otázku, a teda čakáme, že ak ešte by ste chceli vedieť, ale zároveň by som vám ja teda položila tú poslednú otázku, ktorú pre vás mám, že možno tam niekde na druhej strane sú takí váhajúci, ktorí že sledujú, počúvajú, čo hovoríte, nejak si to vyhodnocujú a nevedia teda, či to do toho konca apríla tú prihlášku vyplnia alebo nie. Čo by ste odkázali tým, ktorí zvažujú prihlásiť sa? Taký, že krátky možno odkaz pre nich. Ja by som im určite odkázala, ak tam sedíte, ja vás srdečne pozdravujem na druhej strane, vy, ktorí to zvažujete. A začnem jednou vetou, že chcela by som byť na vašom mieste a môcť sa zase prihlásiť. A veľmi vám závidím túto situáciu, keďže ja už som na tom druhom brehu a už sa nemôžem prihlásiť, ale úplne úprimne vám hovorím, že a neváhala by som ani sekundu. Že ak som možno zvažovala vtedy v tom apríli, či sa prihlásiť, tak teraz si hovorím, že to bolo najlepšie, čo som mohla urobiť pre svoju pedagogickú prax a pre nejaký osobnostný rozvoj. A iba vám chcem povedať, že ak budete mať to šťastie a budete súčasťou Komenského inštitútu, tak okrem toho, že tam nájdete spriaznené duše učiteľské, ktoré len tak na ulici, povedzme si, nenájdete a budete sa môcť s nimi pravidelne stretávať, tak aj zistíte, že máte dosť síl na to, aby ste zvládli aj nejaký projekt na svojej škole a vzdelávanie, ktoré tam dostanete. Ja som to písala v každom svojom statuse, myslím, kde som zdieľala niečo, čo sme robili. A vždy to bolo, že takéto vzdelávanie by mal zažiť každý jeden učiteľ. To znamená, že neváhajte ani sekundu, že chcela by som byť na vašom mieste. Ďakujem, Lenka. No, ja absolútne nemám ani najmenšiu túžbu pokaziť nejakou mojou myšlienkou Lenkine slova. Ja úplne súhlasím každým nádychom, čo si tam dala. A ja by som možno ešte doplnila k tomu takéto, to, čo možno ešte neodznelo, že vlastne my sa veľmi snažíme, aby to tým rokom nekončilo, že budeme rok teda veľmi intenzívne sa stretávať, budeme spolu rásť a učiť sa, ale zároveň sme nikdy nechceli to po roku uťať a potom začať novú skupinu, ale vytvorili sme alumny skupinu Komenského inštitútu, kde združujeme všetkých týchto nadšených, inšpiratívnych učiteľov a učiteľky, ktorí si prešli našim dlhodobým vzdelávaním a naďalej sa snažíme každý rok vytvárať aspoň 3 nejaké príležitosti znova sa stretnúť, pozdieľať svoje skúsenosti, vymeniť si know-how, naučiť sa spoločne niečo nové. Čiže ak úspešne ukončíte ročný program Komenského inštitútu, dostávate sa do alumny programu Komenského inštitútu, kde je aktuálne okolo 270 učiteľiek a učiteľov, a pre ktorých organizujeme každý rok ďalšie vzdelávania. A nie je to len o tých vzdelávaniach, je to naozaj o tej príležitosti, že stretnúť sa, pozdieľať, vymeniť si skúsenosti a len tak sa ľudsky vlastne, že stretnúť a načerpať zo seba navzájom tú energiu. Takže to je ďalšia taká pridaná hodnota toho ročného programu, že potom už vlastne ste súčasťou tej rodiny a ponúkame samozrejme potom aj ďalšie vzdelávania, nejaké dlhodobejšie príležitosti, ako napríklad využil Slavo, že sa stal našim mentorom a dostáva sa už v podstate na tú partnerskú úroveň, kedy je súčasťou toho tímu. Takže tých možností je viacero podľa toho, aké máte predstavy. Môžete ostať kľudne, že pasívnym sledovateľom, ale môžete sa aj aktívne zapojiť. A ak vás témy oslovia a cítite to volanie, tak môžete naozaj že byť veľmi aktívni aj naďalej. Máme tu ešte jednu otázku. Môžem sa prihlásiť aj keď pôsobím na škole v Českej republike? Tak to sa nám úprimne, že ešte nestalo, že by niekto z Čiech mal záujem sa zúčastniť. Tam len upozorňujem, že je tam 6 stretnutí na Zaježovej a Zaježová je naozaj, že v strede Slovenska, čiže to cestovanie, ak žijete v Českej republike, by bolo asi dosť náročné, ale ak ste odhodlaná sa vlastne napriek tomu zúčastniť, tak ja by som povedala, že vyplňte prihlášku
napíšte nám svoju motiváciu, napíšte nám svoju predstavu a my sa zamyslíme a určite to neberte ako nejakú absolútnu stopku, ale určite nejak vás oslovíme a vymyslíme, že čo by sa dalo vymyslieť. A vnímam to, že z hľadiska toho, ako som hovorila, že čo najrôznorodejšia skupinka, tak toto vnímam ako pridanú hodnotu, ktorú by ste mohli priniesť, že tú skúsenosť z iného školského systému preniesť na Slovensko a tým inšpirovať možno svojich spolužiakov v rámci Komenského inštitútu. Dobre, čas sa nám pomaly naplnil, otázky ďalšie nemáme, takže ja by som chcela poďakovať Lenke a Slavovi za to, že si našli čas aj za cenu toho, že v strede pola vlastne sa k nám pridali. A ešte tu mám, teraz prišla jedna otázka, je možné prihlásiť sa aj ako špeciálny pedagóg? Áno, je. Mali sme aj sociálnych pedagógov, aj špeciálnych pedagógov, takže tá možnosť tam je.